Keby v slovenskej voľnej prírode rastli kaktusy, tak by to vyzeralo asi takto. Jednoducho by bili do očí. Kaktus je auto, ktoré doslova pichá do očí, mnohým sa páči, ale mne sa páči, že má novú automatickú prevodovku. A keď som s ňou jazdil a nadchýnal sa nad tým, že je dobrá, tak som si musel vyskúšať aj manuál, aby som si potvrdil, či je to tak naozaj. A teraz vám aspoň v kocke zhrniem, ako sa mi jazdilo s obidvomi kaktusmi. Zámerne idem zo Šálkovej na Poníky a po tejto zlej ceste si chcem vyskúšať, ako reaguje automat. Idem pred ostrou zákrutou, pribrzdím, z trojky je tam dvojka, to znamená, už to mám vopred preradené. Pri tej dvojke sa 1.2 110 koňová krásne oprie, ten automat radí výborne. Je už odladený v iných modeloch koncernu PSA, nahradil tú robotizovanú prevodovku, a je to úplne niečo iné. Opäť ostrá zákruta, dvojka, už to tam mám pripravené. A keď vstúpim na plynový pedál, tak už nemusím čakať, či to podradí alebo čo urobí. To radenie v kopcoch je výborné, navyše. Keď idem do dola, tak aj podraďuje ten automat. Je 6 stupňový, čo má istý význam, dajme tomu pri šetrení paliva, ale z mojich skúseností nie je úplne tak úsporný, ako keď máte s touto 1.2 trojvalcom manuálnu prevodovku. Manuál má možno takú lepšiu akoby odozvu na plynový pedál. Zdá sa mi, že tak motor ide akoby ostrejšie, ale zase musíte radiť. Čo ma zase prekvapilo na druhej strane, 3/4 litra nižšia spotreba v prospech manuálnej prevodovky. Má iba 5 stupňov, ale možno tým, že motor má nízko posadený krútiaci moment, neviem. Skrátka, 16-palcové kolesa, 5-stupňový manuál, spotreba o 3/4 litra nižšia ako v automate. A tento kaktus dokonca vedel jazdiť pod 5 litrov benzínu, a to bez problémov. Ešte si vyskúšame takú jednu vec, aj keď teraz som ten automat ja vybudil do vyššej úrovne pozornosti. Skúsime si, ako zareaguje na predbiehanie. Teraz som prešiel cez horizont, idem dole a počkám, dá si tam 4. Možno, že o chvíľočku by tam šupol aj 5, ale predstavte si, že chcem predbiehať. 3, 2, 1, teraz. Rovno 2. Myslím si, že manuálne by som to nestihol preradiť. Zvlášť pri tomto aute si okrem celkovej spotreby, ktorá tu vie byť do 6 litrov úplne v pohode, dovolím poznamenať jednu vec. Milé dámy, ak budete túžiť po kaktuse alebo aj inom aute a manžel vás bude presviečať, že ten automat to je blbosť, že sa s tým zle jazdí, nie, neverte. S týmto sa jazdí lepšie, bezpečnejšie a vyslovene tomuto autu to pasuje. V kaktuse si sadnem do fotela, takto si chytím volant, ktorý sa nedá nastavovať pozdĺžne len výškovo, ale nájdem si tú svoju polohu a takto si vyšívam zákruty. Automat je to, čo kaktusu chýbalo ako soľ. Mohol byť žltý, oranžový, biely, s neviem akými plastami, ale automat mu chýbal. Môj výber je viac menej jednoznačný. Chcel by som automat, ale nie na 17, ale 16 palcových kolesách.